Zákerný útok medveďa. Dnes napoludnie napadol medveď ministra životného prostredia priamo pred budovou ministerstva na Štúrovom námestí v Bratislave. Haló? Áno, 300 kusov odstreliť. Áno, bezpodmienečne. Na mieste činu sa spájame s našou redaktorkou Adelou Drsnou. Adela, počujeme sa? Zdravím poslucháčov a divákov Slovenskej televízie a rozhlasu na Slovensku. Prinášame exkluzívnu reportáž, pretože sme boli svedkom brutálneho ataku medveďa na ministra životného prostredia, pána inžiniera TT. Zastihli sme pána medveďa a položíme mu niekoľko otázok. Čo to? Čo sa deje? Ďakujem. A čo radíte ostatným bežným medveďom? Ďakujem medveďovi Brunovi a budeme čakať, ako sa vyvinie nasledujúca situácia. Adela Drsná, Slovenská televízia a rozhlas. Nad Hradom sa blízka stoličky sa trasú, nad Hradom sa blízka stoličky sa trasú. Zastavme progresivizmus, ten liberálny fašizmus, zo Zdenky prednej nech máme Zdenku vzadu. Uliak hnedý vstáva, puta si strháva. Uliak hnedý vstáva, puta si strháva. Hej, rodina milá, hodina odbila, zakladám hnutie Sme deti. Na upozornenie na trati pred Kozárovcami stojí rýchlík. Na trati je hrádza proti progresivizmu, trať je neprejazdná. Ďakujem.